Príjemnú nedeľu po dlhšej dobe opäť na Majdanskom ihrisku, opäť pri súťažnom majstrovskom zápase prvého kola 4. ligy Bratislava v ročníku 2020-2021. Vajnory dnes privítajú mužstvo zo susedného Svätého Jura, ŠK Svätý Jur. Minúta do stokutového podkopu domáci hráč číslo 15 David Jakubec. Stav stretnutia FK Vajnory, ŠK Svätý Jur 1-0. Tretia minúta za domáci s prvým hráčom 10 Ivan Bondár. Stav stretnutia FK Vajnory, ŠK Svätý Jur 2-0. Ďalší dvoch hráči sa 10, Ivan Bondár. Stav stretnutia FK Vajnory, ŠK Svätý Jur 3-0. Dobra, dobra, dobra! Trzecie stas, komanda!
86. minúte ukázal Rožbov gólu, hrá číslo 10 Ivan Bodnár, nahrával hrá číslo 16 Roman Matovič. Dobre, Maťo Lanko, kľúč! Poďte hore! Máme vyšeň! Máme vyšeň! Máme hore, Kali, hore! Dobre! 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 D